V nasledujúcich minútach sa opäť budeme venovať téme COVID-19. Tentokrát sme sa zamerali na to, ako predísť hospitalizácii v nemocnici. Oslovili sme alergologičku a imunologičku doktorku Svetlanu Hadvábovú a primára interného oddelenia nemocnice Agelko Márno doktora Shadyho Jadá. Podľa mojich informácií niektorým hospitalizáciám by sa dalo predísť práve v tým časným napríklad podchytením rozbiehajúceho sa zápalu plúc alebo dajme tomu rozbiehajúce sa zápalu v krvi, kde vidíme, že to CRPčko vyskočí veľmi vysoko a to je pre nás taký signál, že tento pacient buď potrebuje navýšiť liečbu alebo potrebuje ísť do tej nemocnice, ale trošku skôr. On by sa možno do tej nemocnice dostal, ale mal by väčšiu šancu na prežitie, pretože vieme, že dnes teda stále tá krivka úmrtnosti je veľmi vysoká. A samozrejme, je to takisto proces, pretože je to pre nás nové ochorenie. My sa učíme v dennodennej praxi vnímať tie jednotlivé symptómy, zvažovať ich a takisto dávať do korelácie s daným pacientom. Pretože ten istý príznak u jedného pacienta môže znamenať niečo oveľa vážnejšie ako u iného pacienta, ktorý má v predchorobí iné ochorenia. Takže sme tiež v štádiu, dá sa povedať, učenia na dennej báze a učíme sa orientovať, že kedy toho pacienta už do tej nemocnice dať a kedy nie. Ale v každom prípade tu platí, že čím častejšie sme v kontakte s pacientom a ak máme pocit, že nie je úplne v poriadku, je tam potrebný ten fyzický kontakt napriek tomu, že každý sa samozrejme bojí nákazy, ale minimálne ten rentgen a odber krvi, aby sme vedeli vyhodnotiť, že toto je už rizikové, takže buď navýšim liečbu, alebo pošlem pacienta do nemocnice, ale včas. V nemocnici Agelko Márno je situácia vážna. Ako potvrdia nasledujúce slová primára interného oddelenia, mnohým úmrtiam sa mohlo predísť. Bohužiaľ, u nás väčšinou prídu tieto pacientky veľmi neskoro, niekedy aj 2 týždne po pozitívnom covid, alebo majú 2 týždne príznaky, o tom nevedia, že majú covid. A prídu k nám už je plúcna forma covidu, je tam ťažký priebeh, ťažký zápal plúc a vtedy už je veľmi neskoro. Táto liečba, aj keby sme dali komplexná odporúčaná liečba, v takýchto prípadoch veľmi neúčinkuje. Nemocnica je na konci reťazca, kam sa dostane pacient s ochorením COVID, keď je vo vážnom alebo dokonca kritickom stave. Ale prvého musíme kontaktovať všeobecného lekára. Kľúčová úloha patrí praktickému lekárovi. COVID pacient patrí do management COVID pacienta patrí do rúk praktického lekára. Ako náhle pacient má nejaké príznaky, musí kontaktovať lekára. Telefonicky alebo aj osobne. Ale hlavne na začiatku telefonicky. A lekár je svojho lekár, ten praktický lekár pozná svojich pacientov a podľa toho on môže predpokladať, že tento pacient bude mať nejaký ťažký priebeh, má nejaké rizikové faktory, má nejaké ochorenia, ktoré to zhoršujú ten priebeh, alebo nemá rizikové faktory a väčšinou to zvládne aj doma ten pacient. Tá liečba môže obvodný lekár, bo konzultácie s obvodným lekárom. Základná vitaminová liečba, alebo čo odporúčaná nejaký, hlavne tieto vitamíny, pri každom bežnom vírusovom ochorení, to môže aj lekár mu povedať, ako má to užívať, aké má to užívať. Denné konzultácie s praktickým lekárom veľmi nám aj nám pomôže v nemocniciach, aby tieto pacienty neskončia v neskôršom ťažkom priebehu. Tieto praktické lekári musia byť aktívnejší s pacientom konzultovať, keď vedia, že ten pacient sa nezlepší alebo zhorší, nech nás kontaktujú do nemocnice. Zatiaľ posledné 2 mesiace nikto nám nezavolal z obvodných lekárov. Tá komunikácia a tá úloha praktického lekára, nechcem hovoriť, že zlyháva, ale neadekvátna. Lebo keby nám s nami konzultoval ten obvodný lekár ohľadom nejakého pacienta od začiatku, vieme to zachrániť pacientov. Na začiatku vieme vo vysokej percentná, vieme to zachrániť.